Začína to tu byť tak, ako by na správnej party to mohlo vyzerať. Ľudia sa bavia, aj takto sa dá. No a my sme pripravení, takže môžeme ísť na to spolu s vami dnes večer tu v Rimavskej sobote. Poďme na to! Takže môžeme ísť na to spolu s vami. Môžeme ísť na to spolu s vami.